Poprad ako európske mesto športu je lákadlom aj pre kluby zo širokého okolia. V sobotu sa tu preto zišli tí najmenší futbalisti z blízka i z ďaleka. V hale strednej športovej školy si zahrali o pohár FK Svit. Futbalový klub zo Svitu sa rozhodol využiť podmienky, aké mesto Poprad ako európske mesto športu ponúka, a vznikol tak úplne nový turnaj pre najmladšie kategórie. Tým, že sa vytvorili podmienky na organizovanie takéhoto turnaja, chcel by som poďakovať pánu riaditeľovi Vladovi Lajčákovi, ktorý nám umožnil tieto priestory využiť. A chceli by sme nadviazať na tradíciu, ktorý turnaje sme voľakedy organizovali, a som veľmi rád, že pre tie najmenšie detičky sa podarilo tento turnaj zorganizovať. Všetko to spískal mládežnícky tréner klubu Adrián Trop spoločne s manželkou, ktorí prilákali do Popradu 10 tímov z blízka i z ďaleka. Bolo to všetko na takú poslednú chvíľu. Ja som rád, že sme aspoň tých 10 musiel zohnali, lebo táto hala si to zaslúži určite. My ako vo Svite nemáme kde uspredávať takýto turnaj, lebo jedine na školách. A to by nevyhovovalo ani rodičom, ani nám, lebo možno vidíte, že je tu cez 120 detí. Pozvánku dostali kluby z Bardejova, Starej Ľubovne, Kežmarku, Podolínca i Spišskej Teplice, ale nechýbali ani domáci z FAM Poprad či EŠK Zemedar Poprad Stráže. Chlapci i dievčatá si teda z chuti zahrali v početnej i kvalitnej konkurencii. Celkom dobre, dúfam, že vyhrajem. No, pomaly sa už tu strácam. Máme ešte jednu vo futbalovom týme, ona je so staršími a tiež tam má potom iba chlapcov. No, dve dievčatá má tam a ja som jedna s mladšími. Sa bojíme, že prehráme, lebo je tu veľa družstiev a je malo šanca. Bojím sa najviac Kežmarku, lebo vyzerajú na dupane, tak sa ich bojím. Veľmi som sa tešil na tento turnaj, aby som si zahral. Teším sa. A som napnutý. Napätie opadlo po odohratí posledného zápasu a tým bolo finále. V ňom porazil Bardejov červený tým Starej Ľubovne 9-0. Modrí zo Starej Ľubovne skončili tretí a za nimi FAM Poprad. Po Kežmarku, Podolínci a Strážach sa umiestnili dva hostiteľské týmy zo Svitu.